Rozprávanie o hrade Dobrá voda. Názov hradu je odvodený od početných vodných prameňov v jeho okolí. V písomných zmienkach sa vyskytuje pod názvami Bouna Aqua, Dobrá voda alebo v rôznych jazykoch ako Dobrý kameň, Jok, maďarsky, Jokv, latinsky, Burg Gutenstein, Burg Gutstein, nemecky. Hrad postavili na mieste staršieho hradiska v prvej štvrtine 13. storočia v hornatom teréne na skalnom výbežku na jednej z ciest prechádzajúcich hrebeňom Malých Karpát. Písomne sa spomína v roku 1263. Jeho poloha v blízkosti českej cesty ho predurčovala do úlohy strážneho hradu. V najstarších časoch tvoril hrad pretiahnutú stavbu s palácom, ktorý mal na oboch uších stranách štvorboké veže. K palácu sa na juhovýchodnej strane pripájala ďalšia časť hradu zakončená kaponkou. Hrad, pôvodne v kráľovskom majetku, sa koncom 14. storočia stal majetkom Stibora zo Stiboríc, neskôr, od roku 1436, bol už vo vlastníctve rodu Orságovcov. Koncom 16. storočia majitelia hrad zabezpečili pred bránim a prestavali aj dolné nádvorie, ktoré doplnili niekoľkými baštami v hradobnom múre. Hrad sa stal tak menej ohrozeným, pretože vstup na horný hrad sa serpentínovite skrúcal a nižšia časť bola zabezpečená obranou z vyššie položeného miesta. Za povstania Františka II. Rákócyho roku 1703 bol veľmi poškodený, po následnej oprave v roku 1762 vyhorel a zostalo na ňom len väzenie pre podaných. Začiatkom 19. storočia sa, podobne ako iné hrady, začal meniť na zrúcaniny. Hrad je dnes v stave rozvalín. Zo stavieb sa zachovala časť muriva s opevnením a zvyšky niekoľkých stavieb. Do procesu jeho deštrukcie zasahuje i množstvo náletovej zelene, ktorá celým objektom prerastá. Napriek tomu jeho ruiny sú malebným doplnkom tejto časti malokarpatskej krajiny. Hrad Dobrá voda postavili pravdepodobne v 13. storočí na mieste staršieho hradiska. Pôvodne to bol strážny hrad na prechode cez Malé Karpaty. Patril kráľovi, bol strediskom hradného panstva. Neskôr bol majetkom veľmožských rodov od 19. storočia Pálfiovcov. V 17. storočí hrad spravovali panskí úradníci, ktorí sa starali najmä o svoj vlastný zisk. Časté majetkové spory a neudržiavanie hradu zapríčinili jeho postupný zánik, ktorý dovršil požiar v roku 1762. Koncom 18. storočia tu bolo už len väzenie podaných. Názov hradu a obce je priehľadný ako Čistá, Dobrá voda. Dobrovodské údolie má viaceré vyvieračky. Vyvieračka Blava priamo na námestí v obci Dobrá voda tvorí zdroj pitnej vody. Tajomstvo dobrej vody. Pán hradu na dobrej vode zaobchádzal s podanými veľmi neľudsky, preto mu hromadne utekali z panstva. Znemožňoval im tie úteky aj násilím. Dobrovočania sa však radšej túlali po svete ako handrári či vápeníci. Chodili z dediny do dediny, vyvizdovali na kostenej píšťalke a tak zvolávali ženičky, aby im za šnúrky, stužky a špendlíky dávali staré handry. Keď sa však pod hrad na dobrej vode zbehli bratrícke družiny pod vedením hajtmana Jana Švehlu a chceli hrad dobiť, všetci hendrláci utekali domov a pomáhali zúfalému pánovi brániť hrad. Bratríci po porážke od kráľa Mateja Korvína vyhladovaní a vysmednutí rabovali po okolí. Prefíkaní dobrovočania nalákali hajtmana Švehlu na svoju dobrú vodu Slivovicu. Opili ho a zajali. Za chytenie husického vocu dostala obec od kráľa Mateja výsady mestečka s právom na výročné jarmoky. Švehla bol popravený. Ak sa vám rozprávanie o hrade Dobrá voda páčilo, dajte jej pekne prosím páčika či like a odber na tento YouTube kanál Topoľvár. Veľmi pekne vám ďakujem.